Gospa, majka moja, kráľice Míra. Znelo aj z nášho pútnického miesta Hájiček pri Veľkých Kostolianoch. Počas novény sme sa každú noc spájali s pútnikmi v Medžugorí, modlili za pokoj a mier vo svete, za víťazstvo nepoškvrneného srdca Panny Márie a jej úmysly. Odovzdávali sme v modlitbách seba a naše slabosti. Bolo to úžasné. Chválime, velebíme Pána, ďakujeme za túto jeho veľkú milosť. Keď sme sa pod holým nebom pri nohách Panny Márie stretli veriaci zo širokého okolia, od Bratislavy, Trenčianskej Teplej, Piešťan, Trnavy či blízkych dedín. Spojila nás láska k Panne Márii, modlitba, túžba po svetosti. Prežili sme naozaj požehnaný čas, skutočný pokoj, úžasnú atmosféru. Je nám ľúto, že už dnes v noci sme mimo Hájička, v svojich rodinách. Novena skončila, no zostávajme v spojení v modlitbách, naďalej v našich rodinách. O Ježišu, tichý a pokorný srdcom, pretvor naše srdcia podľa svojho srdca. Amen.